Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Začínam novú podsériu, ktorú nazvem Pružní zombici. Budeme sa tu učiť CSS, konkrétne Flexbox Layout. Prejdeme hneď na stránku Mastery Games a začneme tu našu hru Flexbox Zombies. Začneme prvou kapitolou. Tá kapitola má meno Vidím, že si našiel moju kušu. A budeme sa tu venovať smeru flexu, flexovému smeru. Dobré, že si sa zobudil, alebo dobré, že si hore. Je to v pravý čas. Počul si sirény. Niečo zakoplo o naše ochranné drôty, o naše poplašné drôty na východe. Počul som tento hluk a pribehol som. Takmer som sa podkol o túto kušu a tak som ju zobral. Tu ju máš. Nechaj si ju. Som zranený z môjho posledného boja. Takže je to dobré, že si sa ukázal. No, dobré, ale mám problém, že vôbec netuším, ako ju mám používať. To je dobré. Poď. Ukážem ti to na mieste, kde sa budeme brániť. Nikdy som nepoužíval takúto zbraň. Nerobí si srandu? Tak som prekvapený, že si dokázal prežiť tak dlho. Je to tu brutálne. Budem ťa učiť. Čo skoro môžeme mať návštevníkov, takže sa hneď do toho dajme. Neviem, či nezakrývam tento displej. Pre istotu sa vyparím a pokračujeme ďalej. OK, počúvaj. Kuša je najlepšia zbraň, ktorú máme. Tu máme LCD displej, ktorý sa nachádza aj na tej kuše. A tu nastavujeme svoje údaje, svoje nastavenia. Keď chceme tú kušu natiahnuť, tak napíšeme sem display dvojbodka flex. A máme natiahnutú kušu a vidíme, že naša kuša mierí na východ. To je defaultné nastavenie smeru. Keď tam teda pridáme to defaultné nastavenie smeru, tak sa nič nezmení. Keď tam dám, že flex direction row akorát, tak nič sa nemení. Môžeme to dať preč a pokračujeme ďalej do ďalšieho levelu. Samozrejme, kušom môžeme mieriť smerom, ktorý potrebujeme a na to použijeme práve to nastavenie smeru flexu. Takže ideme to zmeniť. Dáme si smer flexu
A teraz tú defaultnú vlastnosť zmeníme na opačný riadok. Teraz meríme na západ. Zombici prerazili južný plot a zjedli všetky moje kozy okrem jednej. Tá posledná je vystrašená a stále sa na mňa pozerá vyčítavo. Takže budeme musieť asi zamieriť na juh. Takže dáme display direction a dáme stĺpce a opačne, že budeme mieriť týmto smerom. Máme mieriť. Toto by mierilo na sever, ale keď chceme mieriť na juh, tak dáme iba takto. Ani je display direction, ale flex. A mierim na juh. Vidím, že máš prirodzený talent. Keď si na blízku, tak Bessie sa cíti o mnoho bezpečnejšie. A nakoniec môžeme zamieriť na sever. To som už skúšal, len som dal tam zlú tú vlastnosť. Takže smer flexu, stĺpec a obrátený. Takto mierim defaultne na juh. A dáme to reverse a mierime na sever. Musel to byť asi falošný poplach. Nevidím nikoho, že by prichádzal. Tento náš poplašný systém s natiahnutými drôtmi nefunguje vždy tak, ako treba. Mám rád túto kušu. Vyzerá to, že je to kvalitná zbraň. Jeho nastavenia sú však, alebo jej nastavenia sú však trochu zvláštne. Viem o tom. To kušu vytvoril inžinier Dave. Vytvoril to vtedy, keď sa začali tí zombici objavovať. No a nedopadol dobre, čo sa mu stalo. Nerad o tom hovorím, ale ten inžinier Dave si začal myslieť, že je nedotknutelný. Prestal si dávať pozor a jeden deň, keď sa zaoberal so svojou kušou, zombík sa k nemu prikradol. Všimol si ho ten Dave včas, ale nedokázal vysteliť. V panike zabudol, ako používať túto kušu. Chcel sa pozrieť do svojho ťahaku, ale zombici sa priblížili a odrizli mu hlavu. Je mi ľúto, že to počujem takéto veci. Stáva sa to, takže si to všetko zopakujeme. Keď chceme mieriť na východ, to je defaultný smer, používame flexový smer riadok. Ak zombici prichádzajú zo západu, tak zmeníme ten riadok na opačný. Ľahko sa to dá zapamätať. Je to podobne ako hre tic-tac-toe. To sú piškvorky.
No a keď prichádzajú zombici z juhu, tak použijeme flexový smer stĺpec, a keď zo severu, tak to prehodíme ten stĺpec. Budeš mať čas na tréning. Týmto končím túto prvú kapitolu a ešte si to ukážeme v praxi. Na stránke B3 Schools, tu si nájdeme CSS a nájdeme si tu vlastnosť Flexbox, to nájdeme v pokročilej časti. Flexbox layout. A nájdeme si tu vlastnosť smer flexu a vyberieme si túto časť, riadok. Môžeme si to pomeniť. Najskôr si ukážeme, čo by sa stalo, keby som ten display flex dal preč. Vystrihnem ho na chvíľu a spustím to. Defaultne sa tie divy, lebo toto sú divy, tu ich máme, zobrazujú pod sebou. Keď tam dáme ten display flex, tak defaultne sa ukladajú vedľa seba od ľavej strany smerom na pravú. Zmením si ten nadpis na vlastnosť flex directional. Ten popis môžem zmeniť na pružný zombici. Tak som nazval túto novú sériu pružný zombici. Dobre, no a popíšeme si, čo tu máme. Máme tu značke štýl, triedu flex container. Máme tu nastavený ten display na flex, máme tu nastavený smer tej pružnosti, riadok a farbu pozadia. Potom tu máme tri prvky toho kontajneru. Ja to môžem nazvať, že prvý zombík, druhý zombík, to je veľká medzera, a ešte tretí zombík. Vyskúšame, či sa to zmestí do tých obložníkov. Nie, tak tu máme triedu flex container a táto značka nám určuje bezprostredného potomka. Že hneď za to značkou striedou flex container musí nasledovať to div. A to splňuje. Šírka je 100. Tak zväčšíme to na 120 a pozrieme sa, či sa to tam usmestí. Áno. A tu máme tu základný smer, riadok. A ešte si popíšeme bližšie ten kontajner, to taký okraj. K ďalším prvkom je tam 10 pixelov, tu je 10 pixelov, tu je 10 a znovu 10, pretože aj tento prvok má ten margin 10, spolu to dá 20. Tu máme zarovnanie textu do stredu, výšku riadku textu a veľkosť fontu. A ukážeme si teda tie možnosti. Zmeníme to na opačný smer a vidíme, že tento raz začínajú sa tie divy zoraďovať správa doľava. Môžeme to zmeniť na opačný stĺpec, ktorý sa začínajú tie divy, tie itemy, tie prvky toho kontajnera zobrazovať od spodu, čiže smerom na sever. A dáme toto ešte takto, stĺpec, a vtedy to ide smerom na juh, od hora nadol. Môžem si to uložiť, aby sme potom v budúcej kapitole mohli pokračovať. Takže save,
a tú adresu si potom pridám medzi záložky. No a keď to teraz spustím, tak tu máme to využitie v praxi, čo sme sa naučili o Flagboxe vďaka hre Pružní zombici. Končím túto čertovsky dobrú lekciu, majte sa.